Vítaj, ďakujem. Počkaj. Jožko, poďte. Jožko, kde je? Čauko. Jo, bicykel. Ja som tu, však to nemám nič, dobre. Kývač komu? Sme ty, čo budeme druhý tam? Bledý si tam. Nebuď taký bledý. Ten vodič toho auta a vodič toho auta a ešte chlapec, dobre? To užite. Večer, potom daj dievčatá na nejaké zastavke, a lištík na večeru a na raňajku. OK, sa čtáre? Dávaš tam. V starom alebo novom aute? V garáži neboli už, keď sme odchádzali. Ani v aute nie sú. Na motorcykle. A sme ich držali. Ale ja neviem, kde sú. Ja neviem. To je tak, keď vieš na poslednú chvíľu. Bez zvuku. S nami tak musíš ty kokos. Dal som si len držal. Ja vás nepochválil s novým. Ešte raz to? Áno. Jaký tam je prevod potom, lebo... To si strašne na tým prevod, nie? Keď to na tým prevod. Herus, babi budú? Nebudú. Ty vymýšľaš, to je sranda nejaká, nie? A vodu vzadu, dobre. A ten motorček baterky potom schovaj, aby te... Hej. Nejde. Láďo, nejde. Tento rok nejde. Pozor, usmívať sa stylisti. Stiahnuť brúcho. Vypuť prsa. Vypuť prsia. Snívaj Katarína. Teraz nesnívaj. Vyzerá ako sa nechce, alebo niečo také. Tak teda, jasné. Teraz fialo ešte je.